furt nie je zle. Tak pri workoute, tak 160. Prúzory sú väčšie ináč. Vítame vás u Marlenka Challenge. A rozlučil sa s mojou mamou. Mami. Mal som ťa rád. Hej. Dobrú chuť. Myslíš, že to už si zjedol? Nie, zostaje nič. Psychické problémy a odtedy mám ešte väčšie. Proste som chcel cvičiť. Klasické fitko ma nebavilo, tak som našiel crossfit. Ale najskôr to boli kruhové tréningy, to nebol ani crossfit, bolo také, že kettlebelliky, jednoručky. A potom som chodil na také, jak by som nazval, viac crossfitové hodiny, že sme sa učili aj spierať. No, a odtedy som bohužiaľ v tom. A teraz sedíš a ješ Marlenku. Od crossfitu k Marlenke Challenge. Ja som po florbale začal cvičiť iba, no, 3 roky. Tak to wow. A potom som len tak random išiel na crossfit a som sa na prvom tréningu dokrsal po airbajku a... Ale si niekde že videl predtým, že na Instagrame, alebo prečo si to? Takže crossfit, tak si proste cvičilo, tak som tam išiel. A som sa pogrcal, asi ak sa pogrcal aj dneska pozrieť to Marlenko. Strašne to je také ťažké. Že? To bude ľahšie. A ja som si myslel, že to bude ľahšie. Ja už nebudem vládať ani úplne na tie otázky, už ani teraz nevlázem. Cánky. V živote som tam robiť cánky. A najmenej thruster. OK. Thruster súhlasím, to je asi najmenej. A najobľúbenejší power cleany. To ma baví. Thruster určite thruster. Proste to, keď si ráno pozrieš, že to máš v programe, takže nechceš trénovať. Si hľadáš výhovorky a skúmaš, čo ťa boli, aby sa musel ísť. To pozrieš v nedeľu večera. Máš pokazaný celý týždeň. Drake, Travis Scott. Ja som nepýtal na interpretál, na hudbu. No, Štýl hudby. Tak rap potom. Americký. Ale môže byť aj anglický. Central C napríklad. Súhlasím, ale aj slovenský by to nadal. Asi po tej dobe, alebo československý. To iba Pilsy asi. No Viktor Šin. Pri cvičení Pilsy iba. Separa. To nemám moc rád. Sa mi nepáčia tie jeho nové pesničky. Tomáško, nech to budeme dlho. Som teda, jak mi bude zajtra potom to. Ty si nemôžeš stráviť podľa mňa, že 800 gramov marlenky. Ja tento kúsok ja už som zapolkol. Takže chutí ešte? Akože... Takže prvý kúsok mi chutil. Není to, že už dobre, ale... Ale musíš si predstaviť, že na tebou stojí babka a že to napiekla. Že to musíš zjesť. Chcel by som v crossfite pravidelne cvičiť, častejšie ako raz, 2-krát do týždňa. To je môj cieľ na najbližšiu dobu. A byť lepší ako Roman. To mi stačí. A to už som, takže cieľ minus, už iba pravidelne cvičiť. To už si... Ja už neviem ani hovoriť. To si už potvrdil na resku. Môj najbližší, nebyť posledný na Bohemiáne. Potom poraziť Davida na Reckru. A dať 115 na Snatch tento rok. Po doby robiť to do 40-ky. Aspoň. Potom môžeš robiť čo? Na vozíku. Super, že máš piatkový večer. Najskôr mrenku a potom marlenku. Ďakujem za túto otázku. Bola velice super. Kto sa pýtal, akože klobúk dole. Nemusel dlho rozmýšľať. To bude na teba otázka. Ja nemám rysový rapidný progres. Nemáš? Ja mám. Ale to je podľa mňa tým. To si musím dobre rozmýšľať. Či poviem moje tajomstvo, alebo nepoviem.
Pre mňa je to, že vraj hlohovská voda, ale to je blbosť. Tak máme v Piešťanoch vajcovku, takže možno vajcovka. Fuj. Ale nie. To je, že... Podľa mňa to je balans. Že to nehrotím. Že viacej necvičím, ako cvičím. Menej je viac. Že drží zdravie a good vibes. Good vibes. Good vibes. A hlohovská voda. Nie. Nemám rád beh. A vlastne nemám rád ani crossfit, ale... Ja to nevyskúšam, lebo Tam sa spolu nebieha toľko. nechcem nosiť tangače. Teraz 45 dislikeov. Všetci high rock zóny nám to dislikejú. Mali by sme spraviť, že jeden deň iba high rocks budeme cvičiť. Spravíme to, dáme si výzvu. Dáme si nejaký, že oficiálny workout. Najskôr zvládni túto výzvu. Však niekto musí byť moderátor. Určite Fran. Aj keď nemám rád rastery, ale... Ja by som tiež chcel aj vedieť. Fren za 2 minúty. Chcel by som niekto dodať 30 maslapov, takže mám brovke na ringoch. Dám aj teraz po Marlenke. Fakt? Nie. Som to povedal, že by som dal ale pred Marlenkou. Neskoro. Ale Fren za 2 minúty bol dobre. Skúšal si to? Čo? Za 2 minúty dať? Neviem. Čo na to ťažké vlastne? Čo, len tých 300 trastrov? Jakých 300? To je 21, 15, 9, ne? Ďakujem pekne. Lohovská matematika? Fú. Čo je? Nič, pohoda. Nevyzeráš tak. Mám oficiálne za sebou, že prvú desatinu Marlenky. Strašne to nejde. Už je ťažko prehltať. Strašne sme si boli istí. Ten bachelor. Že sme si verili. Ja si stále verím. Možno, že keby to zajedáme, že slaným, že zmeníš chuť, tak funguje. Že keď ješ slané, tak potom že sa na sladké, lebo to je proste na chuť. No. Že áno. Je to tak? Som sa dokrčal po prvom sústne ešte. Opa. Tu piť tam prečo nie. Train to pick alebo upgrade programming. Jednoznačne upgrade programming. Upgrade programming som ja spravil Monstrum, cvičil som ho rok, potom som necvičil 2 roky a porazil som Romana. Jednoznačne upgrade. Týmto zdravím Samuela Rentku. Neviem. Čo by si vybral? Ja by som si Mayhem vybral. Prečo? Sú tam moji obľúbení atleti skoro všetci. Kto? Roman Kreníkov, Female Heroes, Kara Frey vlastne ešte. Narodil som sa tak. Už to zmením. Ty nezmeníš ani to, že prehráš túto súťaž. Kamoško. Tebe tento kúsok trvá jak mne tieto 2. Strašne ti bude zle. Už mi je. Keďže ja mám rest day častejšie ako cvičiaci deň, tak mi to nie je také vzácne. Normálne, že slniečko a potom PlayStation. Môj ideálny rest day je, že stavím o 10:00, nahraňakujem sa, zapnem si plejku a pôjdem spať večer potom. Strašne som z toho unavený. Je to značne dlhšie. Z tých ti menej zle, podľa mňa. Mám radšej šprinty. Fakt? Mne slabšie chodí, keď môžeš. Taký metko na rýchly nejaký. Plnohodnotné. Jedine z tých takých dlhých iba čipre mám rád. Nejaké. Ale dlhé mám rád, workouty. Robím, že začnem hádzať, ja neviem kam, že pod trička alebo niečo. Že toto je rizikové, ale už. Podľa mňa, že na hranici so zdravím. O! Si nabral. Nie je možné, aby sa to nedalo zjesť. Dubnickí herci iba natočili, že sa to nedá zjesť, on sa to dá zjesť. To spravíme o rok. To je isté. Ale s time limitom. To ja už nebudem nikdy robiť toto. Lebo ma toto dopíše. Už nechcem. Ja sa nenechám zahambiť, ale budem bojovať, až dokedy sa nedokrcam. Ja mám najobľúbenejší workout. Nemáš? Hoci aký z double underarm. Prečo? A bez trastrov. Lebo to mi jediné ide. Keď sa nepomýlim. Základný cvik. Základný cvik.
Niekde sú, že toastubary. A nejaké, že power cleany. Angličaky mi nevedia. Vadí mi asi gymnastika, asi, že nejaké ringy. A sneče. Nepracíš si ešte? Ponúknem ťa. Pozývam ťa. Ja neviem, či mám viac ja teraz, alebo ty. Plána som prepál začiatok, že som strašne rýchle dol. Dobre, chytám druhý dých. Fuj, no, sa na to pozriem. Už aj to vôňa. Už to iné voní. A ináč sme zabudli povedať, tých, ktorí by to zaujímalo, je to 3400 kalórií. To si jak vypočítal, keď si nepozrel na to. Kamoško. 426 x 8. Neviem, matiku. Mne gramy idú počítať. No, ja sa na to pozerám, nie je zle už z toho, jak sa pozerám. Fuj, nie je zle. Ja by som aj chcel, ale už normálne napína. Vrácal si niekedy, že z jedla? Že som sa predol? Ne? Dneska prvýkrát. Ja som si myslel, že hollywoodskí herci, že to dobre zahrali, ale tak... Ale vyzeralo to ľahšie. Hej, vyzerá to ľahšie. Si prečo si u babky na Vianoce, tak zješ 1 000 000 koláčov. Ale tomto by nejaký trik. Ale som to nezadol podľa mňa kvôli tomu, že som alergický na vlašské orechy. Som alergický na vlašské orechy med, ale... Ale inak pohoda. Môžem sa presvedčiť, to chutí. Poslednú minútu začnem jesť možno. Teda. Nech sa na ruky teraz z toho cyklu. Si tak dofetovaný trochu. Teda nepoznám to, ale keby som niekedy bol, tak poviem, tak by som sa cítil. Si dal teraz. To si zbytočne dával. Mňam. Zabítaš tým mliekom. Ale aspoň mlieko máme, že ľahšie straviteľné bez laktózy. Fú, neviem, čo mi grga skôr ten kebab, čo som mal pred hodinou a pol, alebo tá marlenka. Game of Thrones. Fakt? Ja by som dal, že Vikingov. Vieš, ak by som strašne chcel? Ja ten posledný glk, jak som si dal, to mi fakt, že prišlo, že zle. Pozriem si, že pokojový tep. Jak pri workoute, tak 160. No, Asi si vyhral. vyhral som. Že som to hral celé, ale nevadí. Nedá sa to zjesť. Nedá sa to zjesť. Nie je šanca. Kto to zje, tak mu tú marlenku preplatím. Aj probiotika. Tak vyzývame upgrade programming a Rado... a Rada Strain to Pick. No, počkaj, idem ukázať, koľko tebe ostalo. To zostalo mne. Davidovi. Kúsok. Tesný súboj. No, môžem sa ísť vyvracať a môžeme ísť hrať FIFU. Tam myslíš na večer ešte niečo?